Praktická streľba ako relatívne u nás nový šport nás učí so zbraňou zaobchádzať presne, rýchlo a hlavne bezpečne voči sebe a voči ostatným zúčastneným osobám. Práve filozofiou praktickej streľby nie je len presnosť, sila a rýchlosť, ale v prvom rade bezpečná manipulácia so zbraňou. V praktickej streľbe je veľmi dôležitá prvá rana. To, aby strelec dokázal čo najrýchlejšie a pritom presne trafiť cieľ. Niektorí strelci strieľajú tú prvú ranu aj pod sekundu a s tým, že ten terč trafia. Zaujímavé je samozrejme aj prebitie zbrane, ktoré sa takisto dá urobiť pod 1 sekundu. Na tej ukážke vidíme tasenie zbrane, prvú ranu, prebitie a ďalšiu ranu. A je ukázaný celkový čas, čas prvej rany, čas prebitia, čas druhej rany. Strelec stojí chrbtom k terčom, ruky sú v úrovni hlavy, zbraň je nabitá. Na zvukový signál sa otáča, ťahá zbraň, strieľa po 2 rany na 3 terče, potom zbraň prebíja, strieľa znova po 2 rany na 3 terče. To znamená, že strieľa z otočky, strelí 6 rán, prebitie 6 rán, dokopy 12 rán. Ku streľbe na kovové siluety vlastne táto streľba je nádherná, pretože aj pre oko divákov, pretože vidia ten výsledný efekt, že ten terč buď strelec trafí alebo nie. Keď ho trafí, tak terč ide na zem. Niektorí strelci dokážu strieľať tie terče tak rýchlo, že sa divákovi zdá, ako by padli naraz na zem. Za chybu pri mierení alebo pri stiahnutí chybnom sa ten strelec platí vlastne dlhším časom, pretože tú ranu musí opakovať a má zväčša, keď minie jednu ranu, tak má zhruba o pol sekundy vyšší čas. Praktická streľba je dynamický šport. Nestrieľa sa len z miesta, ale aj za pohybu, poprípade vo výklone, v ľahu, spoza prekážky na pohyblivé terče, teda na kývajúce sa terče alebo na bežiace terče.
Pri streľbe za pohybu je potrebné držať ťažisko tela v jednej úrovni, tak aby zbraň hodne nekmitala a stále pozorovať mieridlá. To 6-16, hej? Nine, 6.47. 6.47. 5,69. Are you ready? Pět na 46. Range is clear. Time 1:2:92. 12,92. Time 2. 3 still. Dobre. Som 10-násobný majster Slovenskej republiky v praktickej streľbe a dvojnásobný majster Európy v praktickej streľbe.